Komu chceme pomáhať? Našim ľuďom? Našim zamestnancom? Alebo chceme pomáhať znižovať mzdové náklady nadnárodným firmám? My sme tu predsa poslanci slovenského parlamentu, nie poslanci srbského alebo ukrajinského parlamentu, aby sme riešili nezamestnanosť v týchto krajinách. Nič proti ním. Ale pre nás majú byť na prvom mieste slovenskí občania. Nie Ukrajinci ani Srbi. A už vôbec nie nadnárodné korporácie.